Počúvam od mnohých známych, že mladí ľudia, teda ich dcéry a synovia, decka, často povedia, že oni sa chcú zabávať, že zábava a že proste oni nechcú jednoducho fungovať v tom klasickom systéme, ako sme my fungovali alebo fungujeme, že oni chcú proste viac zábavy, viac takej tej voľnosti. No ale ja by som tak povedala, že zábava je tiež len proste nejakým odrazom niečoho a zábava až po práci alebo po nejakom štúdiu alebo po nejakej činnosti vždy chutí lepšie ako sladký koláčik alebo zmrzlina na konci obeda. Chutí lepšie, ako keď si dáte len samotný ten koláčik. Možno niekomu to chutí viac, ale neviem si predstaviť, že by som v podstate celý život len prezabávala sa. A samozrejme zasa musíme povedať, že pre každého zábava je niečo iné. Pre mňa je zábava už len čítať alebo si pozrieť veľmi dobrý film. Stále sa niečo učiť. Pre mňa je to v podstate zábava, pre niekoho to proste nie je zábava. Ale myslím si, že dneska mladí ľudia musia sa naučiť trošička chápať veci, že zábava môže byť celý život. Ak jednoducho si to tak spravia, ak ten, ako sa povie, ten systém si tak nastavia, len čo si predtým predstavujú, že tam musí byť minimálne nejaké štúdium, minimálne nejaká práca, aby sa jednoducho k tej zábave nejak dopracovali a potom si môžu zabávať sa možno aj pol dňa, alebo aj viac. Len sa mi zdá také smiešne, že stále sa nad tým tak zamýšľajú, že zábava, ako čo to vlastne je.